Čaute všetci, vítajte u tohto naloženého videjka, u tohto naloženého štadióna. Som tu ako jediný youtuber zavolaný, žiadneho iného slovenského youtubera nevolali. A dnes sme na štadióne Ondreja Nepelu. A toto... Čo to robí on? Mňa slaža aj Jova Trendyho si Coca-Cola, ktorá je jedným z partnerov majstrovstiev sveta v hokeji, zavolala takýto úžasný tréningový deň na štadióne Ondreja Nepelu. Marian Hossa. Marian Hossa to ne... Skoro som zabudol. Pretože Explo s Bačom tam extrémne zavadzajú. Prečo sa ti tak trasie kamera? 10 prankov na slaža a sama, ktoré sa dneska budú konať. Podľa mňa by si mal bežať. Ja som sa možno pomýlil. Co máš za boty? Adidas, ale celé čierne sú nevýtla. Mám červené CCM. Vrachu, ja to neviem ani pustiť z tej ruky, aha, mne to tam úplne drží. To bolo naozaj nechťať. Nefangrungujem vôbec. Drž ma. Legendary. A ja dám mu bodyček. 5 eur ani dáš bodyček. Ja jemu dám 100, keď dá tebe. Povráva sa, že budem kapitán z nás troch. Čo? Že mám byť kapitán vraj. Nope. Presne ako som predpokladal. Ide mi to skvele. Som skvelý. Lepší než v televízii. Fakt. Aj krajší. Aj krajší. Je to trošku Marianovi ukázať. Som to povedal dostatočne potichol, aby to nikto iný nepočul. Stúpa s každým jedným striedaním. A teraz Marian Gáborík vyštartoval, posunul puk Hossovi. Hossa Gáborík. To si byl ty teďka, jak si jel po těch zádech, ne? Tady, mezi těma nohama. Ne, ne, ne. Jo, tak to byl ten druhý. To byl ten druhý. Já nemám suspenzor. S těma se dýmí, jak z takej pece. Aha. Trenér nás chce vidět. Začneme na lety pred stojankou. Začneme od jedného stojanku od predu. Jasná vec. Gepite mi tu. Takže môžeme začať, hej. Urobíš všade otočku a vždy sa vrátiš do stredu. A tentokrát chcem, aby to bolo rýchlejšie. Tak poď.
pôjdeš na prvý stojanok, ty to hodíš púd pod hokejku, preskočíš. Môžeš dopredu, Žigo, poď sa ľúma vondru! Tyčka, no! Dojmy? Myslím, že tento rok vyhráme jednoznačne. Myslím, že máme veľmi silný tréning, sme veľmi dobre kondične na tom a naša technika je niečo nové. Prinesieme do hokeja nový štýl hrania. Ďakujeme za rozhovor. Páni, ďalšie pravidlo, ktoré poznáte, je nedovolené bránenie. Ideme si to znázorniť, čo znamená nedovolené bránenie. Dobre? Tak poď. Tak toto je nedovolené bránenie, ukážkové. Díky, tréner, dobre. No, zistite, že si taký defenzívny typ skôr. Toto ma baví zatiaľ najviac. Jo, v plnej výstroji idem s mojimi najlepšími kamarátmi do posilňovne. Poser sa, Expo. Nemám rád tvoju tvár. Čiško plný síl, je tu stále s nami. 32 prankov, pri ktorých povie wow, ja. To je psychopat. Mám ďalší epický prank na Slaža pripravený práve teraz, keď Slažo bude niečo rozprávať, tak ja vám púšťaj hudbu na tom repráku, rádiu, bude to epické, jak svinia. Previesnili sme sa do fitness klubu. Kde mi exploiter bude robiť zle ako 15-ročné malé. Tak, videli ste moje špeciálne video plné prankov, po ktorých si poviete wow. Ja znamená, že to video je prank na ľudí, lebo tam žiadny prank nebol. Bolo ich tam veľa, bolo ich tam nespočet. A je na vás, aby ste ich zrátili a napísali dole do komentárov, koľko prankov ste našli. Ďakujeme Coca-Cole, že nás zobrali a Marianovi Hosovi, že nás vytrénoval. A tešíme sa na vás na majstrovstvách sveta, toto bol Selassie a video je aj na jeho kanále, to bol Joel Trendy, ktorý potrebuje followerov, tak mu dajte follow. Potvrď odber, zdieľaj, lajkuj, komentuj, díky, bráko.